Ahojte, tak dnešné videjko bude na tému Valentín. Je to valentínsky make-upový tutoriál a toto líčenie môžete použiť, ak ste zadané, tak na nejakú romantickú večeru, alebo keď ste nezadané, tak na nejakú valentínsku party, kde môžete si nájsť niekoho a očariť ho týmto make-upom. Tak poďme sa do toho. Ako prvé začínam s podkladovou bázou, ktorú som si dala ešte predtým, ako som začala natáčať, keďže treba ju nechať pôsobiť. U mňa ako druhý krok je tuhý korektor, ktorý si dávam ešte pod make-up. Tento Laura Mercier je môj osvedčený, takže ho idem použiť, keďže chcem staviť na istotu a chcem vyzerať dokonalo. No a aplikujem si ho na všetky nedokonalosti, ktoré mám na pleti. To sú kruhy pod očami, popraskané cievky, nejaké začervenania a v podstate všetky diskolorácie, ktoré mám na tvári, ktorých je momentálne dosť, pretože nemám najideálnejšiu tvár, čo sa týka týchto nedokonalostí, ale už na tom pracujem a dúfam, že onedlho bude všetko tip-top. Baby robia často chybu, že si neaplikujú takýto veľmi krytý korektor ešte pod make-up a potom toho make-upu používajú zbytočne veľa a ono to dosť vidno, takže odporúčam vždy najskôr dať si takúto kamufláž pod make-up a potom make-upom len zjednotiť tón pleti. Ako make-up používam vodeodolný make-up a je to od Wunder značky, volá sa Coverproof. A rovnomerne si ho aplikujem na tvár navlhčenou húbkou. Táto je od Makeup Revolution a je to vraj najpodobnejšia húbka Beauty Blenderu. A ja musím povedať, že vyskúšala som ich už veľa a táto je pre mňa najlepšia, pretože keď sa navlhčí, má veľké pory a mne osobne to veľmi vyhovuje. Viem, že niekomu nevyhovujú tieto veľké pory, ale pre mňa je to. Prichádza na rad aj tekutý korektor, tento je od značky Bodyography. Značka Bodyography je na Slovensku nová, predávajú na stayunique.sk, myslím to je. Všetko inak vám dám do popisu, kde čo kúpite, všetko presne ako sa volá, aké odtiene ja používam. A zrovna tento korektor používa Kim Kardashian, make-up artista na nej. A musím povedať, že celkom ho chápem, pretože je naozaj skvelý, je krytý, má žltý podtón, čo je pod oči úplne najlepšie. Používam ho však tam, kde chcem tvár rozjasniť, keďže nepoužívam na to žiadne špeciálne kontúrovacie paletky, tak to robím týmto korektorom. Na rad prichádza môj obľúbený sypký a sypký a kompaktný púder v jednom. Tento je od Sivana, ten kúpite na luxusbeauty.eu. Ale tento, okrem toho, že je teda sypký, väčšinou bývajú transparentné, tento je pigmentovaný, takže ešte prekryje všetko, čo by malo byť zakryté. Teraz používam tú druhú časť a to je kompaktný. Keďže je so žltým podtónom, tak si ho opäť ešte dám pod oči. Viem, že pre niekoho toto už môže byť naozaj moc vrstvenia a veľa make-upu, ale keďže toto je možno jeden z dní, kedy by ste chceli vyzerať dokonale, tak môžete to skúsiť. Ak používate kvalitné produkty, tak naozaj to nebude vyzerať, že máte toho too much. Teraz prichádza na radu kontúrovanie. Ja kontúrujem púdrom,
ktorý ako nie je bronzer, je to púder, je to veľmi tmavý odtieň od značky Kiko. A dávam si ho na lícne kosti, takisto si ho dávam aj na čelo. Na sánku a budem si kontúrovať aj nos a filter. Tá priehodlinka nad perou sa volá filter, takže možno ste sa niečo nové dozvedeli. Takisto si budem kontúrovať aj okolo pier, pretože keď máte taký tieň okolo pier, tak sa budú zdať väčšie. Z tejto trojice rozjasňovačov používam ten najsvetlejší Mary Luminizer, je to od značky The Balm a rozjasňujem si takmer všetko, pretože ja milujem rozjasňovač a najradšej by som sa v ňom kúpala. Od The Balm používam takisto aj licenku, je to bronzer a licenka v jednom. A možno je trošku skreslená tá farba na videu, ale je to taká hnedo-rúžová s takým studeným podtónom, by som povedala. No a teraz všetko, čo som urobila, ešte rozmažem štecom od pudru. Nechcem žiadne hrubé a výrazné prechody, takže tento štetec je na to ideálny, je jemný a má ešte trošku pudru v sebe. Na obočie pre mňa prekvapivo používam ceruzku od Maybelline a veľmi dobre sa mi s ňou pracuje. Inak toto je asi prvá ceruzka, s ktorou sa mi dobre pracuje, pretože väčšinou vždy používam tiene. Ale tu mi sadol aj odtieň, aj tá konzistencia, akurát, že strašne rýchlo sa míňa. Výhodou je, že na druhej strane má aj kefku, takže nemusím loviť v mojej zásobe štetcov, aby som našla kefku a mám to hneď po ruke, takže to je skvelé. No a keď to mám všetko hotové, tak použijem túto moju obľúbenú špirálu na obočí od Essence, Make Me Brow, odtieň Brunette a celé to zafixujem, aby mi obočie držalo na jednom mieste. Nie je to rozdiel? No a ako fixačný sprej používam ten od značky Bodyography a zasprejujem si ňou celú tvár a veľmi bohato. Opäť používam značku The Balm, tento najsvetlejší odtieň, inak milujem tú paletku, je úplne skvelá. A prechádzam si tým svetlým takým povedzme rúžovým odtieňom, bude to taká transition color, čiže prechodová farba a dobre ju rozblendujem v záhybe oka. Teraz používam túto najsvetlejšiu hnedú z paletky a aplikujem si ju na celé pohyblivé viečko a v podstate idem až do toho záhybu. Teraz používam ten tmavší hnedý tieň a aplikujem si ho iba do záhybu, ale nejdem tak vysoko, ako som išla s tým, povedzme tým bledorúžovým tieňom. Ale idem len naozaj tak medzi tú hnedú a medzi tú rúžovú. Potom tým štecom od toho rúžového to ešte rozblendujem. Prichádza rád na to najtmavšie a to si aplikujem do vonkajšieho kútika a celé to idem ešte rozmazať tým pôvodným prvým štecom, aby tam neboli žiadne silné prechody. Inak toto je momentálne moja najobľúbenejšia paletka. Ten tmavý tieň si aplikujem aj na spodné viečko a do vnútorného kútika spodného viečka si aplikujem ešte tú farbu, tú bledorúžovú, ktorú sme používali prvú. Keďže idem aplikovať pigmenty, tak si pod to dám tento primer od NYXu. No a keď ho mám, tak si zoberiem tieto nádherné pigmenty, pozor, nie glitre, majú aj glitre, ale to sú pigmenty od NYXu. A aplikujem si ich do vnútorného kútika a nádherne to rozjasní ten pohľad, je to fakt krása. Do vodnej linky si nechcem aplikovať čiernu, pretože je veľmi tvrdá, tak si aplikujem túto hnedú od Maybelline.
No a takto nejako by teraz vaše líčenie malo vyzerať. Toto je moja najobľúbenejšia linka od eStylu, čo sa týka tých tekutých. No a urobím si linku takú pre mňa typickú. Vy si urobte, ako máte vyradi, ak máte radi tenšiu, kratšiu, tak si urobte tenšiu, kratšiu, ak hrubšiu, dlhšiu, je to len na vás. A hlavne musí sedieť vašemu oku. No a potom som aplikovala maskaru, ale to myslím, že netreba natáčať, každý vie, ako si má aplikovať maskaru. Takže vám len poviem, že som použila túto od Bell. Inak Bell je veľmi lacná značka, ale poslali mi nejaké veci a musím povedať, že som veľmi milo prekvapená. Na pery si aplikujem túto Gerard ceruzku. Sú to asi najlepšie ceruzky na pery, aké som vyskúšala. Stoja 13 €, nie je to najlacnejšie na ceruzky, ale fakt sa to oplatí. Sú vodeodolné, značku Gerard, takisto kúpite na Stay Unique. Foťák mi nejak štrajkoval, takže tekutý rúž mi nenatočilo, ale je toto tiež od Gerardu. A keďže som si trošku vyšla, tak si to opravujem tyčinkou do ucha. Takisto, ak máte nejaké ďobky od špirály, tak si ich odstraníte týmto. No a áno, vidím, že mám vyrastené vlasy a preto vám chcem ukázať túto perfektnú vecičku od L'Orealu, že nemusíte stresovať, nemusíte sa hneď farbiť, proste si zoberiete tento sprej a zasprejujete si to. Majú 5 rôznych odtieňov a je to fakt skvelá vecička. No a toto by bolo na dnes všetko, tak dúfam, že ste sa inšpirovali a dúfam, že sa vám ličenie páčilo. No a uvidíme sa v ďalšom videjku a vy si užite Valentín. Čaute!